Mě zajímalo, co vlastně teda, jakoby, prostě jsi tak hrozný vlastně. Tak mě zajímalo, co na tobě lidem vadí. Have fun. Proste zabávaj sa na tom stage, pretože v momente, keď budeš na tom stage vystrašený, tak nič z teba neprejde ďalej a nikto nič nepobere. Teraz čítame to, že či Slovensko ide vystupovať, alebo že je tam vôbec možnosť, že Slovensko by vystupovalo z Európskej únie, tak Eurovízia môže byť to posledné, čo táto krajina bude riešiť. Česká kolová limonáda něco jako kola. www.něcojakokola.cz je osvěžující a lahodná. Zkus ji i ty! Já jsem Filip Titlbach a tohle je Studio N. Celý díl najdete na webu herohero.co/Studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. A se mnou ve studiu je zpěvák Adam Pavlovčin, a.k.a. Adonis. Adame, vítej, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Za prvé moc gratuluju, ty víš k čemu. Ďakujem, áno, viem presne. A ty by mě zajímalo, s čím tam půjdeš. To znamená, s jakou skladbou, abych to řekl celý a uvedl do kontextu, tak s jakou skladbou budeš reprezentovat Českou republiku v Eurovizi? A skladba je teda v angličtine, keďže tá moja tvorba je väčšinou v angličtine. A každopádne, myslím, že keď sa teraz rozprávame, tak vonku mám zatiaľ iba akustickú verziu, ktorá bola možno taký malinký teaser. A už si tam v podstate počul jeden celý refrén. Said you love me, it almost moved me. Kiss, kiss, goodbye. Kiss, kiss, goodbye. Now keep your half apologies, drunk in apathy, over and over again. Kiss, kiss. Ja si myslím, že práve úprimne tá hudobná scéna alebo tá hudba je teraz v takom štádiu, že sa strašne ťažko kategorizuje akože žánrovo. Takže ja mám pocit, že neviem ti úplne povedať. Samozrejme, že I'm a pop girly, takže chcel som niečo, čo bude viac na tú popovú strunu alebo na tú popovú stranu. Zároveň bolo pre mňa hrozne dôležité, aby som ja mal fun a zabával sa na tom stage, pretože potom sa budú všetci so mnou, dúfajme. Takže je to niečo. Asi by som to kategorizoval, ak to musím kategorizovať, tak je to power balada, ale je dynamická. Je naozaj dynamická, takže máš tam aj dance break v power balade. OK, a kromě toho, že to má být dynamická power balada, tak ty si k tomu řekl, že má být nekompromisní a drzá. Jinými slovy, chystáš se nějak provokovat? Nechystám, takto som to asi nemyslel. Úprimne tieto dve slova, alebo tieto dva opisy. Sám si to řekl. Boli v tlačovej správe, pretože niečo sme tam dať museli. A ešte sa všetko vyvíjalo, tak hovorím, bude to určite drzé a nekompromisné. Neviem, ako do hĺbky chceš, aby som ti opisoval, o čom to je, alebo celý možno koncept, ale v podstate pre mňa skladba sa teda volá Kiss Kiss Goodbye, takže už v tom názve je to trošičku... Posílať pusinky, je to už trošičku, akože, ale takéto drze Kiss Kiss Goodbye, akože díky čau. Takže thank you možno, next trochu? Pardon? Trochu thank you next? Môžeme to tak nazvať, áno. A takže áno, v podstate toto je možno nejaká tá drzosť, ktorú som tam úplne v tej prvej tlačovej správe opisoval. Proč já se na to ptám? Jestli chceš nějak provokovat, tak to je ten fakt, že Eurovize přece je trochu o kontroverzích. Áno aj nie. Akože u nás v našich končinách je veľmi ako keby vykreslovaná ako taká tá hudobná šaráda, čiže podľa mňa trošičku jednostranné. Samozrejme, že nemá to tu tá súťaž až takú obrovskú popularitu, ako dajme tomu v Španielsku, v škandinávskych státoch a podobne. Čože škoda, pretože za mňa to je taká hudobná olympiáda. A nemyslím si, že to je len... tak je to, promiň, aj to nejsledovanější show jako nesportovní na světě. Aká? Na světě. No, ale nesportovní. Nesportovní, jo, presne tak. Ale nemyslím si, že je len provokačná, alebo je to len nejaký bizár tam hudobný, pretože takto, je tam 38 národností, hej, takže samozrejme, že tam budeš mať proste rôzne kultúry, rôzne influences a jasné, že sa tam niekedy nájde aj nejaký bizár, aj niečo provokačné, ale
to jadro si myslím, že je to platforma, ktorá ťa môže odštartovať na tej európskej úrovni, dodať ti to publikum a dostať ťa na miesta, kam by si sa nedostal. Já jsem tím nemyslel moc to, jak se vnímá Eurovize v našich končinách, to znamená ta šaráda, což říkají lidi, kteří na to nekoukají ve výsledku, protože u nás se Eurovize v podstatě se na ní nedívá, když to vemeš v poměru s ostatními, hlavně těmi západními evropskými státy. Spíš jsem se bavil o politice nebo o hodnotách, protože to je něco, co do té soutěže vstupuje, byť samozřejmě organizátoři říkají, Eurovize je apolitická. Umenie není apolitické, takže ako môže byť... Tak v podstate byť nemôže, no. No, takže ako môže byť potom tá súťaž apolitická, takže... Promiň, když tě budou sledovat desítky milionů lidí, co chceš doslova sdělit světu hodnotového nebo politického? Akože úprimne nejdem do tej súťaže tak, že teraz mám politickú pesničku a hodnotovo určite ja sa tam chcem ako keby definovať ako umelec, zadefinovať ten svoj brand, ktorý si myslím, že sa vyvíja už roky a to je ten môj základ. Takže ako keby asi chcem skôr ukázať to, čo robím na stage, čo robím v štúdiu a aký to má charakter. To, že to má charakter, ktorý je možno drzne nekompromisný v tom zmysle, že this is me and I'm not changing. Prepačte, v českom médiu budeme porozprávať po česky. Toto som ja. Nebudem... nerozprávaš po česky, rozprávaš po slovensky. Ale tvárime sa, že po česky. Snažím sa to nemixovať. Počkaj, teraz som stratil niť. Takže chcem asi ukázať to, že vlastne ako umelec sa nesnažím možno prispôsobovať nejakej davovej väčšine alebo niečomu, čo sa môže zapáčiť, ale naozaj to jadro je to, že aby to malo emóciu pre mňa a aby som ja sa zabával. A to je to gro, čo tam chcem ako keby priniesť. Takže emočne chcem, aby to bolo samozrejme veľmi slobodné, ale aby to nebolo nejako vymodelkované a ľúbivé na silu. Aby som proste, aby to bolo to, čo robím od začiatku, odkedy som začal proste v Londýne performovať a študovať hudbu a simple as that, jednoducho ako tak. Dobře. Když jsme se bavili o té apolitičnosti, tak tady asi potřeba dodat, protože ty už to zmínil, že tam bude 38, tuším teda delegací z celého světa, loni to bylo myslím 37 nebo tak nějak, kolem 40 delegací z celého světa. Navíc se bavíme o kultuře, kde ty sám říkáš, že kultura neumí být z podstaty prostě apolitická. Tak asi se z toho nedá vytěsnit politika jako taková. Třeba jenom loni, když jsem se díval na ty v uvozovkách kontroverze, tak tam byla ta kritizovaná účast Izraele v době konfliktu s Palestinou, bučení diváků, které se snažili vlastně vytěsnit takovou tu anti-booing technologií, což taky úplně nevyšlo, protože to šlo slyšet i na těch záběrech v televizi. Diskvalifikace soutěžícího z Nizozemska vlastně v den finále. Řešila se taky Ukrajina, protože od začátku invaze nejsou připuštěni do té soutěže soutěžící z Ruska a Běloruska. Co bude letos? Verím, že to bude kľudnejšie. Mám taký pocit, že naozaj toto bol jeden z tých najdramatickejších rokov. Máš pocit, že svět je teď nějaký jako jistější, stabilizovanější? Určite nie, ale to, čo si presne opísal, že ten rok 2024 bol podľa mňa veľká dráma, čo sa týkalo Eurovízie a určite to nebolo jednoduché aj pre tých umelcov, ktorí zrazu majú vlastne to bremeno krajiny na ich chrbte. Takže vôbec netuším, čo bude tento rok a myslím si, že tá situácia je veľmi podobná ako 2024. Vlastne rovnaké krajiny sa účastnia a teda sa pridala asi jedna, asi obsalo 37, 38. A bude to asi o tom, ako je vlastne tá EBU pripravená. Myslím si, že teraz nastavili nejaké trošičku iné pravidlá, v ktorých chcú byť viac menej oveľa viac transparentnejší, chcú mať ako keby priestory pre účastníkov, ktoré nie sú kamerované, v ktorých naozaj môžu tí ľudia, pretože tam celý ten konflikt aj s tým Nizozemskom bol vlastne na základe niečo, čo úplne nemáme doteraz podložené, ale bol to nejaký konflikt. Ale kamerování presne tak, takže vyzerá to tak, že sa snažia vytvoriť trošičku zhovievajšie podmienky pre všetky strany. Či to pomôže, to je to uvidíme, no.
všichni to uvidíme v podstatě. No, nevím, jestli jsem ještě nezmínil, že ten letošní ročník bude v Bazileji, což je vlastně o to paradoxnější, protože Švýcarsko je považováno za tu jako neutrální zemi. Krajinu, ano. Takže tady máš jako nejneutrálnější krajinu, kde má být apolitická hudební soutěž největší na světě. Co se jenom tak může v tomhle stabilním světě pokazit, si říkám. Máš taký pocit, ale že Eurovízia sa akože že veľmi profiluje tým, že je apolitická. Ja myslím, že ono sa to tak občas akože tam spomenie, ale že by to oni úplne tlačili, že my sme apolitická súťaž. Nemám taký pocit, protože... Já mám pocit, že se to ukazuje v těch konkrétních příkladech, kdy dojde právě na nějaký konflikt mezi těmi soutěžícími, anebo mezi tím publikem a těmi soutěžícími, nebo mezi jednotlivými zeměmi, že se okamžitě snaží to hasit jako tím, hasit zahladí, že tam se to ukazuje, že to tam vlastně, a já si říkám, jestli by nebylo férovější prostě přiznat a říct, hele, nejde to, jako s váma, umělcema prostě. A s tím, co se děje nejenom na tomhle kontinentě, prostě nelze být úplně apolitický a prostě přiznat, že ne vždycky se dá všechno uhasit. Holt jako lidi jsou lidi, národy jsou národy, mají se mezi sebou konflikty. A umenie alebo pesničky majú nejaký názor, majú presne nejakú stranu, nejaký postoj vyjadrujú, takže tam si myslím, že sa to absolútne nedá nazvať apolitickým. No, ptal jsem se na to, jestli by to nebylo takový jako otevřenější, férovější, to prostě jako smazat tím, že it's not possible prostě. Súhlasím. Ja si myslím, že, ale ja som bol vždy toho názoru, že umenie vždy bolo a bude politické. Protože já jsem se koukal, že aby toho geopolitického tření nebylo málo, tak se hodně diskutovalo o tom, že se do Eurovize přihlásí Kosovo, což se teda nakonec stalo, protože Kosovo poslalo formální dopis s žádostí o pozvání do té letošní soutěže 2025, ale valné shromáždění EBU to zamítlo. Tak si říkám, ano. A uvádzali aj dôvody? Máš tam, vieš... Nevím je. Neuvádzali. Pretože tam hodne zaváži aj presne tá televízia, ktorá sa hlási, či je sprivatizovaná, alebo nie a podobne. Takže tam mohlo byť... Pojďme k televizi, kterou známe, a to je Česká televize, která vlastně letos poprvé zvolila několikafázový postup, než tě vybrala co by reprezentanta České republiky do Bazileje, do Eurovize. Jakým způsobem se teda rozhodovalo o tom, kdo bude reprezentovat Česko v Eurovizi? Vlastne zvolili si interný výber aj z toho dôvodu, že chceli v podstate trošičku lepšie redistribuovať financie, ktoré majú na celú túto súťaž, takže to, čo by minuli na tom národnom kole verejnom, tak to mohli vlastne zobrať a posunúť práve do celého toho procesu a najmä na ten hlavný staging. Takže to bol jeden faktor. A druhý faktor, že vlastne chceli vyskúšať túto nejakú formulku, ktorou funguje napríklad aj to Švajčiarsko. A myslím, že je tam viacero zemí. Čiže brali v podstate, myslím si, že ten švajčiarsky formát, kedy na umelca si mohol prihlásiť maximum 5 skladieb. A myslím, že v tom výbere bolo približne 155 tých skladieb v tom českom, ktoré sa prihlásili do toho českého výberu. A boli tam 3 zložky. Bola tam česká delegácia, alebo česká porota, medzinárodná porota a potom fokusky. Čiže nejakých približne 900 ľudí z Európy. Fokusky znamená focus group, prostě, jak se tomu říká česky? Po slovensky. Jakoby výskumy veřejného mínění. Alebo nejaké, áno, čiže sú to vlastne náhodne vybraní ľudia agentúrami. Jak na ne pôsobí skladba. Presne. A je to celé anonymné, oni vlastne nevedia ani koho počúvajú, tam nemáš ani názov pesničky, tam máš naozaj čisto iba to audio a podľa neho hodnotia. Každopádne najprv teda tá česká porota zúžila ten výber z tých 155 približne na 15 a 15 skladeb potom išlo ďalej do medzinárodných porôd. Což je docela důležitý, ne? Protože vlastně i v Eurovizi vždycky nehlasují Češi pro Čechy, nebo Norové pro Nory, ale hlasují ty ostatní země. To znamená, je fajn asi, že to slyší zahraniční odborníci. S tým úplne súhlasím. V tej medzinárodnej porote máš bývalých víťazov, máš tam producentov, ktorí pracovali na skladbách, ktoré sa v Eurovízie účastnili. Takže majú nejaký eurovízny presah, táto medzinárodná porota. A potom oni mali vlastne 40% hlasu a ďalších 40% hlasu mala
mali tie fokusky, čiže tie testovacie skupiny. A to bola práve tá verejnosť, ale nie česká. Bola to verejnosť vlastne úplne presne, neviem povedať tie krajiny, ale boli tam nejaký mix Škandinávia a prepáč. No. Promiň, jenom co těch 20%? To bola tá česká delegácia. Čiže vlastne tebe sa z týchto 80% vrátil nejaký výsledok a česká porota mala posledných 20% na to, aby sa nereklo, ako nejako to usporiadať, alebo keby tam prišli nejaké tesné výsledky, dajme tomu, tak oni sú tí poslední, ktorí si to môžu rozseknúť. Ale myslím si, že to bolo veľmi férovo nastavené a hlavne to, čo si spomenul, že naozaj na konci dňa bude za teba hlasovať tá Európa a nie Češi. Ale už aj v tom národnom kole, ktoré bolo minulé roky, tak tam bolo tiež 70% hlasu zo zahraničia. Že, naozaj, čo hlasovala české obyvateľstvo, malo váhu iba 30%. Takže vždy to už bolo takto nastavené, že tá Európa má vyšší ten hlas, alebo väčšie to percento, len teraz to bola vlastne iná štruktúra. No a myslíš, že ta jiná struktura nebo tenhle způsob výběru umělce a té skladby, že to znamená, že Česko má čím dál větší motivaci jako zvítězit v Eurovizi? Určite má čím ďalej väčšiu motiváciu sa ako keby umiestniť čo najlepšie. A strašne veľká ambícia rozprávať o víťazstve. A ja si myslím, že naozaj v prvom rade sa dostať do toho finále, čo sa teda nepodarilo každým rokom. A potom čokoľvek, čo je nad tým, je už len plus top 10 ideál. Hej? Takže ja si myslím, že tá ambícia určite z ich strany je vysoká, už aj len tým, že sa naozaj snažia nebyť chudobná príbuzná krajinám ako je Švédsko, Španielsko a proste celá veľká peťka. Že sa snažia ako keby strategickejšie rozmiestniť ten budget, ktorý na to Česká televízia má. A zároveň akože úplne na rovinu, takýto interný výber ti naozaj priláka ľudí, ktorí nechcú ísť do súťaže druhýkrát. Takže ja som akože tuto úplne úprimný, že mne to, tak či tak som chcel ísť tento rok, aj keby bolo verejné kolo, ale naozaj takýto interný výber ti zaručí to, že sa dozvieš iba toho víťaza a není tam vlastne žiadne, dajme tomu zlé PR pre niekoho, kto bol druhý, tretí, štvrtý, piatý. Presne tak, nemusíš znovu súťažiť. Takže ti to môže prilákať ľudí, ktorí sa možno v súťaže už aj zúčastnili, ako je Mikolas Jozef a podobne. Takže myslím si, že má obrovské výhody tento interný výber. Ty jsi říkal, nepředbíhejme, jako nebavme se úplně o vítězství, ale ono přece, kdyby si zvítězil, hypoteticky, tak to by znamenalo, že my bychom museli tu Eurovizi tady potom pořádat další rok, ne? Je to tak? A prvýkrát v životě by tak to já bylo v České republice. Já si říkám, jestli si jako producenti v České televizi jako nekoušou, nechtějí, říkají si, ať je jakoby při nejlepším druhej. Protože tohle Mali jsme tuto debatu. A, jako co budeme dělat, když vítězí? Uistili ma, že sa nemusím snažiť skončiť druhý. Fakt? Takže sú pripravení na všetky možnosti. Takže na to máme na to peníze, jo? Do toho ja nevidím, ale informáciu, ktorú som dostal. Takže nebyl by problém, že by Česká republika v dalším roce organizovala. Ono si to vždycky ľudia myslia, myslím, že tam aj keď bola Eleni Furera, že Cyprus bol druhý len preto, že Cyprus na to nemal peniaze. Nie je to pravda, to sú vždycky akože trošičku také konšpirácie. Takže áno, je tak vlastne Česká televízia je nastavená na všetky možnosti. Ano. Navíc je to i tak, že to pořádání potom může převzít nějaká jiná země, pokud je tam nějaký problém, pokud se nepletu, tak... To se stalo pri Ukrajině. Při Ukrajině, ano, když to potom... Většinou to je to druhé město, tam to bylo vlastně... Jo, Velká Británie potom pořádala. Sam Ryder byl druhý, ano, a bylo to v Liverpooli. Čož by bola obrovská škoda, ale ja si myslím, že naozaj toto je obrovská ambícia, o ktorej sa rozprávame. O to nikdy nevíš. Možno aj zbytočně se o ně rozprávám. Třeba nám Slovák zajistí vítězství. A to mě přivádí k otázce, jestli nebyl problém, že jsi Slovák teda. Rozhodne bol. My sme čakali, že tam nejaký takto nebol. Samozrejme, že není to žiaden problém. A čo sa týka pravidel Eurovízie, ale samozrejme, že nejaký ten backlash sme čakali a ja som čakal. Väčšinou prišiel od ľudí práve, ktorí Eurovíziu nesledujú alebo nevedia, že niečo takéto je veľmi bežné, že vlastne aj Karel Gott reprezentoval Rakúsko v 68 či koľkom a že naozaj v tej kultúre tej Eurovízie je to tak nastavené, že veľakrát umelci z
inou národnosť alebo z inej krajiny reprezentujú a dajme tomu krajinu, v ktorej pôsobia na hudobnom trhu alebo v ktorej žijú, alebo... Právě Eva Farná v Česku, která působí jak v Česku, tak v Polsku. Je to tak, alebo Markus a Martinus minulý rok vlastne myslím, že Fíni, ktorí reprezentovali Švédsko, takže v tej ako keby gro kultúre Eurovízie je to naozaj bežná vec. Zároveň bavíme sa o Česku a Slovensku, čo si myslím, že je úplne iná situácia a ja tu žijem niekoľko rokov, myslím si, že naozaj ten hudobný trh je jeden, predsa len sa spája pri všetkých talentových súťažiach, prečo by sa nemohol spájať pri ďalšej súťaži. Proč vlastně není Slovensko součástí Eurovize? Ja si myslím, že wow. Slovensko zásadní otázka v dnešním kontextu. Otázka, no. Môžeš na to odpovedať asi jasne, no. všelijako. Dobře, tak že tá finančná stránka je určite ten dôvod číslo 1. Slovensko nevie, ako keby má redistribuovať financie absolútne a už vôbec nie do niečoho takéhoto. Takže tá finančná negramotnosť v tomto je číslo 1. A číslo 2, ja viem, že tam ako keby v slovenskej televízii je tým, ktorý strašne chce každý rok sa vrátiť a hľadajú možnosti, ako sa dá, ako sa nedá. Bohužiaľ, posledný rok bol 2012, čo je pomaly viac ako, to už bude 13. rok vlastne. Takže tam už ti ubúda nejaká skúsenosť. Už to môže byť v podstate to, čo oni zažili 2012, tam už Eurovízia dávno není. Takže ak by sa aj Slovensko vracalo, tak si myslím, že by muselo naozaj dobehnúť strašne veľa na to, aby vôbec vedeli, čo sa deje a postúpili do finále. Čo sa vlastne ani nikdy nestalo. Slovensko nikdy nepostúpilo do finále. Iba tie roky, ktoré nebolo semifinále. Boli roky, kedy nebolo semifinále, bolo iba finále. A také tie staršie, takže tam vtedy nejako figurovalo, aby som bol úplne korektný. Ale už tieto roky 2006 až 2012 tam bohužiaľ a ten úspech nejaký väčší neprišiel. Takže možno aj to odradilo vlastne tú televíziu alebo nejaké budžetové rozloženie. Každopádne ja si myslím, že Eurovízia je staršia jak Slovenská republika, takže to dáva zmysel, že tá kultúra nejakej Eurovízie tam úplne není. Ty zase naštveš lidí. Prečo? Já nevím, pokračuj. Ti to řeknu potom po rozhovoru. Takže Eurovize je starší než Slovenská republika. Teď Slovenská republika, přece Slováci jsou starší než všichni, ne? Teď to znívá. No, aj najmudrejšie. No. Nie, nechcem byť negatívny. Slováci sú super, ale späť k tomu, že naozaj je nejaká tá kultúra toho, že táto súťaž existuje a čo môže priniesť a aké má benefity, ako môže zviditeľniť, dajme tomu tú krajinu alebo tých umelcov, ktorí z nej vychádzajú, tak to tam vôbec nie je zakotvené. Takže úprimne si myslím, že sa Slovensko nevráti do Eurovízie. A zase, kdybys tam byl za Slovensko a zpíval si nějakou slovenskou písničku, tak by to mohlo být slovenské a žádné jiné. A že by se to jako mohlo líbit, jsem si říkal. Ne, ale jako je vážně, teď tam asi nebude ani nějaká jakože, když se člověk dívá do budoucnosti nebo do nějaký blízké budoucnosti, tak Slovensko se asi ani nepřidá, ne? Protože umím si představit, že ta politická shoda rozhodně na tom jako nebude. Je to přece dekadentní západ, že jo, to, co předvádí Eurovize. Do toho RTVS nebo STVR, nebo jak se to jmenuje, VRTS prostě. Tak už je tak bez zuba, že si neumím představit, že by se prostě pouštělo něčeho takového pod vládou Roberta Fica. Naozaj, keď teraz čítame to, že či Slovensko ide vystupovať, alebo že je tam vôbec možnosť, že Slovensko by vystupovalo z Európskej únie, tak Eurovízia môže byť to posledné, čo táto krajina bude riešiť. Osobně byl bys radši, kdybys mohl zastupovat Slovensko v Eurovizi? Teraz nahnevám veľa ľudí. Pocitovo nie, pretože viem, že Česko má obrovskú skúsenosť, práve ten tým, ktorý tam je už roky a roky a ty to sám nezvládneš, to je obrovský kolos, takže ja som hrozne vďačný za tých ľudí, ktorí tam sú teraz so mnou a z tohoto dôvodu tam není u mňa žiaden otáznik, že by som chcel ísť reprezentovať nejakú inú krajinu. Takže, a něco, čemu se říká, takhle, mě se to těžko ptá, jo, protože já nerad používám pojem vlastenectví, protože mi vždycky zavání nějakým nacionalismem a něčím, co je mi jako bytostně nepříjemný a sám, kdybych se měl identifikovat, tak se
cítím snad jako Evropan a nevím jakou další nálepku bych si dal, protože se prostě cítím dobře s lidma, se kterými je mi dobře, jo. Tak zhruba všechno, ale... Globální občan. OK, dejme tomu, že je tahle otázka jako nějaká národní na stole. Tak jako je to něco, co ti třeba překáží, jako že by si byl rád, že by si rád zastupoval Slovensko, protože to máš někde v srdci, že se tam jako narodil nebo něco takového? Ja vôbec nemám ani takéto myšlienky, pretože naozaj tým, že tu žijem a že vnímam ten hudobný trh, a nielen hudobný trh ako jeden, tak sa nad týmto v podstate takto ani nezamýšľam. Naozaj, keď sa robí nejaká pesnička, tak sa rieši úplne rovnako slovenské rádia ako tie české rádia a berem to ako jeden celok a príde mi to hlúposť to deliť najmä skrz to, akú majú tieto dve krajiny históriu. Takže a ešte to, že vlastne tu žijem. Dobre, nerozprávam zatiaľ po česky, pretože mi to príde smiešne z mojej strany. Nie, český jazyk mi nepríde smiešne, ale to, ako ja v ňom ešte komunikujem. Takže áno, možno za zavretými dverami by si vám počul mluviť česky. Sem a tam. Ale nemyslím si, že to je ešte reprezentatívne, takže preto v podstate zatiaľ tú komunikáciu vediem spoustu přátel v slovenčine. Ze Slovenska a slovenský deník N a stejně nemluvím po slovensky, protože je to presne prostě tak. směšný. Ano. Presne tak. Ale toto není akože bariéra. Ja to ako keby nepovažujem ten jazyk za bariéru a skrz to presne, že v podstate tu žijeme už spoločne niekoľko rokov. A četl se reakce Čechů a Češek na to, že nás mají zastupovat v Eurovizi? Áno. A co? Klamal by som, keby som nepovedal, že nejaké komentáre si neprečítam. Prečítam, ale strašne záleží, akú platformu si otvoríš. Strašne záleží, aký deň niekto vypostuje a presne aká bublina a aká skupina ľudí pod tým to komentuje. Já, protože se známe, tak já si dovolím víc teď na tebe. Já jsem si otevřel takovou zábavnou platformu, která je jako na iDnesu, kde tam redakce přidala do textu o tom, že budeš zastupovat Česko anketu. A ta anketa zněla, bude podle vás zpěvák Adonis dobrým reprezentantem v Eurovizi? Wow. Odpovídalo 1550 lidí. Okay. Ne, 69%. Ano, 20%. Nevím, 11%. Takže jakoby čtenáři... Takže dôveru rozhodne mám českého národa. Ale vieš čo, to je možno aj dobré. Akože podceňovaná pozícia je vždy tá najlepšia pozícia, pretože nemáš koho už, nemám už koho klamať. Adame, já budu ještě pokračovat. Pojď. Protože mě zajímalo, co vlastně teda, jakoby, protože jsi tak hroznej vlastně. Tak mě zajímalo, co na tobě lidem vadí. A vlastně jsem se ponořil do toho bahna. Otevřel jsem ještě komentářovou rubriku, abych jako měl jasno, protože co by novinář se potřebuji připravit samozřejmě na rozhovor, Presne ale tak. potřebuje vědět, co si myslí lidi o tobě. Takže normální kapela zpěvák nemá šanci zvítězit, tam vyhrává jenom největší bizár. Aha. Čero bude zastupovat Slovák žijící v Anglii, vybraní cizinci. Tak to určitě vyhrajeme, když tam nasadili bluznu v ženských hadrech. Hele, žije se ti tady dobře? Celý díl si můžete pustit na herohero.co/studio-n a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. Moc všem děkujeme za podporu. Neseme ale člověka, jako seš ty, to znamená kreativního člověka, který má nějaký talent, který se snaží rozvíjet. Neseme ale ten showbiz jakoby v tomhle smyslu. Viem si vybaviť nejaké tie momenty. Každopádne nemôžem povedať, že by som kráčal po uliciach a bál sa. To nie, nemám ako keby toto v hlave. Jaká hudba tě formovala? To, čo doma púšťal otcino nevlastný a mamina